Toto z Racing Podcast a jeho ďalšie pokračovanie je pred nami. Dávid Nemček je môjim dnešným hosťom. Dávid, ahoj. Ahoj. Ty si sa už od malička venoval motoršportu a bol to taký tvoj detský sen, povedzme. Ako to možno vnímali tvoji spolužiaci, tvoji kamaráti v škole, že si sa mohol venovať tomu, o čom si sníval? Tak ono to začalo všetko tým, že otec ma brával na preteky, skôr ako diváka. Neskôr začal aj on pretekať amatérsky do vrchu, aj slalomy. A vtedy som sa do toho úplne zbláznil. Otec bol pre mňa najväčší hrdina, pretože bol pretekár a vedel som, že to raz chcem robiť. Potom neskôr, keď otec s tým skončil, tak vo mne tá vášeň stále ostala. Ja som mal 11 rokov a stále som to chcel robiť. Tak sme si povedali, že začneme robiť RC modely na diaľkové ovládanie preteky. Niekto si to pozrie, že si myslí, že nejaká hračka alebo niečo také, ale naozaj tie autíčka majú rýchlejšie zrýchlenie ako Formula 1. Takže sme pokračovali potom tam a možno som teraz vybočil úplne z tej témy. Úplne v pohode, pretože sa dostaneme aj k tým RC modelom, aby sme možno aj trošku detálnejšie popísali, že o čo tam ide, tak ako vyzerajú možno také preteky modelov. No, je viacej kategórií. Sú elektrické, sú spolovacie, ja som jazdil tie elektrické. Cez zimu sa jazdí v halách na koberci a cez leto sa jazdí normálne vonku, sú postavené okruhy. Na Slovensku máme za sami 3-4, najväčší v Trenčíne, dokonca firma X-Ray, celosvetová, naozaj úspešná firma, kde som aj bol potom firemný jazdec neskôr. Takže jazdí sa to na 5 minút, tie elektrické preteky a klasický formát kvalifikácia a preteky. Takže ďalšia zaujímavosť možno pre tých, ktorí nevedeli. Po skončení strednej školy si sa už tak naplno asi začal venovať tomu motoršportu. Nevždy sa stáva, že to, čo tí deti robia v tom mladom veku, že sa potom aj tomu venujú v živote, ale išiel si ty za tým celé to detstvo, celé tie školské časy, alebo tam bola aj nejaká iná záľuba ešte? Tak bola to priorita, boli tie preteky, keďže sme veľa času venovali s otcom tomu. Ale popri tom som robil najskôr kanoistiku napríklad, potom som robil 5 rokov hádzanu a teraz popri tom robím aj box, takže nie závodne, nie zápasovo, ale tak hobby, kondične. Čo ti možno tak najviac učarovalo na tom motoršporte, bolo to, že ste teda s otcom chodili na tie preteky a to bolo asi to najviac, čo si v tom zažil a preto si vybral práve ten motoršport? Áno, no proste to úplne vo mne vyčarovalo, ten adrenalín, ja som cítil ten adrenalín aj z toho otca a ja som vždy bol taký nervózny na tom štarte, som vždy čakal, že aký čas dá a niekedy sa stalo, že aj nedal, že už nedošiel do cieľa, že tam bola nejaká buračka, vtedy to boli ešte väčšie stresy a proste ten adrenalín asi to, pretože aj veľa sme lyžovali s otcom, takže tá rýchlosť vo mne bola už od mala. Ako vnímaš projekt týmu Todos Racing, pretože je to o tom, aby tí mladí pretekári mali taký možno lepší odrazový mostík do toho pretekárskeho sveta. Vnímaš to aj ty takto? Určite. Je to v podstate dostupný motoršport aj pre tých ľudí, čo nemajú nejakú vlastnú garáž. Hej. Zaplatia, dojdú na preteky a jazdia, nemusia nič riešiť ohľadom servisu auta, nemusia si to auto doniesť na preteky, nemusia si ani výstroj riešiť, pretože to všetko vyrieši, aj stravu, všetko naozaj stačí prísť, dať si príľbu a jazdiť. To je naozaj výhoda toto z racingu. Ty si bol účastníkom projektu Od konzoly do kokpitu, to znamená, že si najskôr jazdil simulátorové preteky a ak by si ich vyhral, čo sa ti napokon aj podarilo, tak by si mohol vlastne sadnúť do toho pretekárskeho auta a zajazdiť si. Tak aká bola tvoja motivácia zúčastniť sa tohto projektu? Tak nikdy som nejazdil na Pezinskej bave. Môj cieľ bolo vyhrať tú Pezinskú bavu, čo sa mi aj podarilo. Keďže tam tiež otec jazdieval, tak som si to chcel tiež vyskúšať. A tak kto by to nechcel, kto miluje auta, kto miluje motoršport, tak si to chce vyskúšať to závodné auto, každé, nech jazdí na hociakom inom. Si mi spomínal predtým, ako sme začali nahrávať, že sa tým simulátorovým pretekom aj venuješ, možno trošku viac. 3-krát si sa zúčastnil tých simulátorových pretekov Todos Racing, vždy si bol na pódiu. Napokon to vyšlo v ten správny čas, teda aby si na tej Pezinskej babe mohol pretekať. Ale ako možno prebiehajú také prípravy na takéto nejaké podujatie, že trávil si viac času za tým simulátorom predtým?
Určite, naozaj na to sa treba pripraviť, pretože boli tam kvalitní jazdci a nikto len nepríde na ten pretek a zúčastní sa, takže naozaj predtým sa rieši nadstavenie vozidla, dokonca v tomto Assetto Corsa, ktorom sa to išlo, treba naozaj riešiť tlaky pneumatík. Takže sú tam prípravy či vozidla, ale aj samozrejme samostatnej stopy a taktiky. Ty keď sa tomu venuješ, tým simulátorovým pretekom, tak asi najlepšie budeš vedieť popísať ten rozdiel medzi tými simulátorovými pretekmi a tým, čo reálne sadneš do auta a jazdíš. Už teraz si spomínal, že teda je to veľmi o detailoch, je to naozaj o každom milimetri, povedzme, ale aký je tam možno najväčší ten rozdiel medzi simulátorom a reálnym autom? Tak cena, naozaj, že náklady v tom reále sú úplne inde, ale potom už tie Gčka, že to auto, ja stále vravím, že jazdiť na simulátore je náročnejšie ako v reálnom aute, lebo naozaj treba to vnímať očami a to, čo dáva spätnú väzbu ten volant a v aute cítim všetko, proste je to úplne prirodzené. Takže naozaj asi tie Gčka a to, že v tom aute všetko búcha reálnom a podobne. Je cítiť aj to, že ten simulátor je v podstate bezpečnejší, že ak by si náhodou aj nabúral, tak v podstate nič sa nedieje oproti tomu reálnemu svetu? Určite, preto si tam veľa ľudí viac dovolí. Tá odvaha sa tam až tak neukazuje, takže určite je to poznať. Tým, že ty máš toho za sebou pomerne veľa v tom svojom pretekárskom živote, k čomu sa ešte neskôr aj dostaneme, tak asi pre teba to nebol až taký wow efekt sadnúť z toho simulátoru do reálneho auta, možno ako pre tých, ktorí si to nikdy neskúsili, ale predsa len, asi to bola taká nová skúsenosť pre teba, špeciálne možno aj v tej Jariske. Určite, pretože prvýkrát som sedel v tej Jariske a na tohto ročnej prezidentskej bábe lialo, bolo tam strašne mokro, takže áno, je to taký divný pocit sedieť prvýkrát v tom aute na štarte, že nejaké očakávania sú, že nejaký čas sa tam zajazdím, keďže jazdím aj reálne, ale nikdy som v tom aute predtým nesedel. Takže... Snažili sa to využiť možno aj ďalší pretekári, keďže už si to spomínal, že to počasie nebolo ideálne, takže asi ste mali aj čas trošku sa porozprávať, možno prehodiť pár slov. Chceli to možno využiť, že chceli od teba vymámiť nejaké tie skúsenosti, ktoré už máš? A tak bol tam Simon Sighart, ktorý to jazdí, ktorý je veľmi skúsený pretekár, takže skôr on tam bol ten favorit. Takže, ale hej, ako bavili sme sa aj Filip Obora, my s Filipom Oborom sme jazdili aj tie RC modely spolu, slalomy, takže my sa veľmi dobre poznáme, takže samozrejme sme sa bavili a sme si radili, že kde čo sa dá ešte ísť rýchlejšie. Už sme načrtli trošku tú Jarisku, na ktorej si mal možnosť vlastne jazdiť a pretekal si už počas kariéry na rôznych autách. Tak kam by si možno tú Jarisku zaradil? Možno na nejakej stupnici od najlepších po najhoršie autá, povedzme? Ako to teraz to je ťažká otázka, lebo naozaj tých aut bolo veľa. Ale ťažko, lebo naozaj každé auto je iné a na kopec a na také premýlivé podmienky ten Yaris je naozaj veľmi dobrá voľba. To bolo aj vidno v celkovom poradí, že sme naozaj boli blízko kopcových špeciálov. Takže naozaj akože neviem povedať medzi autami, ktoré som jazdil, pretože kopec som jazdil len na Jariske, ale je to ako veľmi dobrá voľba vozidla na tento typ pretekov. A keď už sme pri tom porovnávaní, tak ty ako skúsený pretekár, ako by si porovnal preteky do vrchu a preteky na okruhoch? Lebo je to úplne iná disciplína a ako to vnímaš ty z tej tvojej pozície? No na okruhoch, keďže jazdíme aj endurance, odjazdíme za jeden pretek možno 10 sezón kopcov. Takže je to tak, no na tom okruhu, na tom endurance naozaj sa veľmi veľa jazdí. Ja som bol dokonca raz v kuse v aute 4 hodiny. Takže oproti tým 2 minútam, čo vidie sa hore na kopec, je to také, že viac má človek z tých okruhov. No. Ty máš za sebou množstvo úspechov, si viacnásobný majster Slovenska na okruhoch, viacnásobný šampión v autoslalome, množstvo účastí na pretekoch po celom svete, ale ktorý je pre teba taký ten najväčší úspech? Najväčší úspech minuloročné FIA Motorsport Games, čo sme s Michalom Durčekou získali zlato, prvé zlato pre Slovensko na tejto motoršportovej olympiáde. Takže pretože to boli ako keby zároveň najväčšie preteky slalomu, čo boli, takže
byť prvý v tom rebríčku v tej mojej materinskej kategórii autoslalom je pre mňa doteraz najväčší úspech. Je to potom aj výhoda, keď skúšaš jednak autoslalom, jednak okruhy, jednak preteky do vrchu, aj ten simulátor, dokážeš to potom nejako spojiť všetky tie skúsenosti a možno si o to skúsenejší a možno lepší oproti ostatným? Ja si myslím, že určite, pretože ten slalom je o tej presnosti. Ide sa na 2 minúty plus minus a treba byť naozaj rýchly a presný, pretože za každý kužel sú 2 až 3 sekundy. Takže zhodenie kužela je niekedy úplne devastujúce v tom preteku. Takže tam naozaj získavam tú presnosť, v okruhoch vytrvalosť a sim racing tam zase získavam to oko v tých súbojoch napríklad. Ty si pôsobil aj ako mechanik a 2-krát si sa zúčastnil 24 hodinovky v Le Mans. To je asi zážitok, ktorý budeš radiť veľmi vysoko v tom svojom živote. Určite, hej, boli sme z ARC Bratislava s týmom čo vlastne Miro Konvopka. Naozaj to je zážitok na celý život, taktiež splnený sen byť tam. Je to síce makačka, 30 hodín v kuse v kombinéze, pitstopy každý 40 minút, takže spánok tam nehrozí žiadny. Takže áno, je to obrovský zážitok. Ale tam už sa asi rozprávame o trošku inom svete pretekania, pretože je to obrovský kolos, sú tam obrovské mená, čo sa týka tej pretekárskej scény, tak máš možno nejaký jeden taký exaktný zážitok, ktorý by si povedal, alebo nejakú príhodu, ktorú si tam zažil? Tak príhodu, to naozaj tam sa toľko príhod zažije, keď tam sú aj s chalanmi non-stop 24 hodín spolu, takže neviem, možno taký zážitok, keď nám došiel benzín, že sme s chalami utekali cez celé depo, čakali sme, kým to Miro dotiahne, akurát on sedel v aute. Dotiahol to, utekali sme v tých kombinézách, boli sme aj v zábere na Eurošporte, jak tam utekáme a potom ten pitstop, všetko, už naozaj sme z posledných síl tam robili, čo sme mohli. To bol taký veľký zážitok. No. Ako si sa možno pripravoval na túto skúsenosť? Ako si hovoril, že jednoducho to sú dlhé hodiny, čo musíš byť v strehu, čo musíš byť reálne pripravený, tak ako možno prebiehala tá tvoja príprava na toto celé? Paradox, my ako mechanici sme nejaké veľké fyzické alebo také prípravy tam nemali. A samozrejme robili sme tam pitstop practice, trénovali sme pitstopy, to sa musí, lebo tam ide o sekundy, hej. Ale to sú asi také najväčšie prípravy. Potom sa venujeme samozrejme autu a všetkému ostatnému. Aj si sa stretol možno s nejakým veľkým menom svetového pretekania? No určite. Teraz si musím naozaj spomenúť na tie mená, lebo ja som na mená veľmi slabý. Ale Magnussen. Vtedy išiel otec, syn, taktiež sme štartovali dokonca za nimi a to bol Miro Konvopka a Maťo Konvopka, otec, syn a pred nami štartovali Magnusenovci tiež otec, syn, takže s nimi som tam napríklad bol na štarte. Takže takýto pekný zážitok si mal. Aké sú možno tvoje plány do budúcnosti? Pretože ty už sme spomínali, že máš toho veľa za sebou, máš ešte možno nejaký pretekársky sen, ktorý by si chcel splniť? Tak máme aj s týmom, ktorým jazdím ten Endurance Stockade Racing, máme jeden veľký sen, 24 hodinovka na Nürburgringu. Pracujeme na tom, je to trošku zložitejšie aj pripraviť na to vozidlo a hlavne získať potrebné licencie. Takže pracujeme na tom a dúfam, že tento sen sa na nás splní. Ako to všetko stíhaš? Pracovať na všetkých týchto veciach a skúšať ešte jednotlivé tie automobilové série? Je to náročné, ako priateľka by ti vedela moja povedať, že trafiť, lebo ona má tiež toho veľa a trafiť víkend, kedy môžeme byť spolu, je veľmi náročné. No. To poznám, to určite zažívajú viacerí. Čo sa týka Todos Racing týmu a teda pretekov do vrchu, tak máš ešte takú ambíciu, že by si to ešte chcel niekedy vyskúšať? Určite, keď bude príležitosť, ja sadnem do každého auta, ktoré sa mi naskytne, takže ak bude príležitosť, tak idem do toho. Tak uvidíme, možno tá príležitosť príde, možno to bude Pezínska baba, možno nejaká iná trať. Budeme ti držať palce samozrejme vo všetkom, čo budeš robiť. Ďakujem. A ďakujeme aj vám, že ste sledovali ďalší diel Todos Racing podcastu. Uvidíme sa na budúce.